Keď Betlehem spal, ľuďom dobrej vôle anjel zvestoval. Dnes sa vám narodil Mesiáš a Pán. V maštalke biednej na slame leží, je ako jeden z nás, meno má Ježiš. Prišiel na svet, aby daroval sám seba, dal nám lásku, pokoj, šťastie, dal nám nádej dotknúť sa neba. Ďakujeme za tie dary, čo si deťom z lásky dali. A teraz sa odberáme, Ježiška vám nechávame. V srdce si ho opatrujte a iných s ním obdarujte. Ne pušti bala,
že by vám Pán Boh pomohol toto sviatky prežiť za druhých šedožic, s menšíma hriechami, s väčšíma skutkami, s Božou radosťou a s Božou milosťou, hojnejší, spokojnejší, zdravší, a ešte my vám vyčujeme, co sebe sami od milého Pána Boha požiadace.